počúvam, my sme tam boli na tom onom, na tom ubytku, ne? No. Počkať len. Večer sme boli on ja a on hore. Tomáš spal, on zaspal, proste volal s čaučkou a zaspal. Tak sme boli iba my dvaja hore, tak my sme slopali a takto. Ale zrazu volal s jednou čaučkou, ne? Neviem odkiaľ bola, už si nepamätám. Neviem či z Trnavy, tam nejak on proste býva. Hej, z Trnavy. A proste, ja som jej strašné pičoviny rozprával, že počúvaš ma, že ja som do teba zalúbený, že ja ťa síce nepoznám, ale som do teba zalúbený, ne? A takéto pičoviny som jej rozprával, Milan sa len krčoval, nesmial sa a takto. A že ty si taký zlatý, a že po tebe, víš, a takéto pičoviny som jej dával, víš. Proste úplne pičoviny som jej rozprával, že som do nej zalúbený a takto. Zrazu z ničoho nič, vieš, už bola taká tá temná atmosféra, proste vieš, bola tmá, však to bolo nejak po polnoci. A som sa pýtal, že či verí na paranormálne aktivity. Neviem, už si nepamätám, čo mi rozprávala. Ale Milan ty koko to úplne zajebal. On proste pustil nejakú ruskú uspávanku, ono sa to volá, že Tili Tili Bom, ne? A to bolo tak strašidelné. A on sa tak vážne sa strašne tváril, ne? A furt sa pozeral na mňa, ne, ty kokot. A ja som nevedel, že čo mám robiť, že či sa mám bať alebo plakať, ne? Lebo on sa tak strašne vážne sa tak pozeral a ja som bol najebaný, vieš, a ja v tom najebanom stave som nevedel byť vážny, vieš, a som ja aj kokot, ne? A že toto je ruská uspávanka, však to znie ako z nejakého hororu, ty kokot. A furt tam proste hovorili, že Tili, Tili, Bom, úplne strašne creepy to bolo, vieš. A ja som bol, a on proste, že idem do kuchyne, hneď som tu. A on že, vieš, začal hulákať, že pomoc, Marek, pomoc, ono ma to ťahá. Ja že, jebe ti, čo robíš, ne? On ťa úplne prenkoval. Úplne ma prenkoval. A že, bráško, prestaň ma tu jeba. Ja som videl, že akože sa akože tak plazil, vieš, akože ho niekto ťahá, ale proste to on sa plazil. Ja som sa na tom smial, že zo mňa si nerob ty pičo, z tohto si nerob zo mňa pičo, akože viem z tohto vyčítať, že čo je real a čo nie, vieš. Takže úplne ma prenkoval, ale nevyšlo mu to, ja som tomu veril, že proste one. Ale ja som ho vyprenkovala. Ja áno. Ty si ho hlavne vyprenkovala, no. Frajerka. Ale to je zaujímavé, no. Tie Košice boli, že Walden jak piča. Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Тили-тили-бом, кричит ночная птица. Он уже бродит